Vozovka najfrekventovanejšej nitrianskej cesty sa dočkala rekonštrukcie. Tá sa týkala úseku, kde sa nachádza svetelná križovatka. Všetky práce prebiehali počas víkendu 7. až 8. decembra. Slovenská správa si ako taká vypočula hlas samosprávy, nakoľko som dlhodobo žiadal a urgoval opravu svetelnej križovatky, jediné na území mesta Partizánske, na ceste 1/64. Na úseku 1800 metrov štvorcových bol vymenený asfaltový koverec a zároveň aj namaľované nové čiary. V prebehu jednej soboty a jednej nedele bola kompletná oprava zrealizovaná a pevne verím, že prispeje k vyššej bezpečnosti a komfortu pre všetkých účastníkov cestnej premávky, ktorí prechádzajú mestom Partizánske a prechádzajú touto svetelnou križovatkou. Obnova vozovky sa zaobišla bez dlhodobých obmedzení v cestnej premávke.